Ahoj, v tomto videu si povieme, ako nainštalovať autoclicker. A to samozrejme bez vírusu. Stiahneme si ho takto. Ukážem vám ako na to. Najprv do vyhľadávania zadáme Microsoft Store. Dostaneme sa na túto stránku. Skvelé je, že je to ako App Store alebo Play Store pre Microsoft. To znamená, že tu by aplikácie nemali obsahovať vírusy, takže sú bezpečné. Potom tu vyhľadáme autoclicker. Microsoft Store by mal mať každý z vás. Ak nie, môžete si ho nainštalovať cez Google. Sú tu rôzne programy autoclicker. Vyberieme OP Auto. Klikneme na inštalovať a počkáme na stiahnutie. Po inštalácii tlačidlo zosivie a program môžeme na toho nájdeme tu dole OP Auto, klikneme naň a potom môžeme zmeniť pár vecí. V prvom rade veľmi dôležitý interval klikania. Takže by ste mali raz kliknúť. Tu je nastavených 100 ms. Môžete nastaviť, ktoré tlačidlo sa stlačí, ľavé alebo pravé, a ako dlho sa to bude opakovať. Pre spustenie stlačte F, pre zastavenie znova stlačte F. Môžeme to ukázať hraním hry Google Clicker. Myslím, že mnohí to používajú aj pre Roblox. Teraz stlačíme F6 a uvidíme automatické klikanie. Čas môžeme skrátiť zmenou zo 100 na 1 milisekundu a opäť stlačiť F. Uvidíme, že to pôjde rýchlejšie. Takto ľahko si môžete nainštalovať autoclicker. Ak vám toto video pomohlo, potešil by ma váš like a dovidenia.